pripravím vás, dneska si ukážem, ako sa pripraviť príslovku z grafického editora Logomotion. Tak prvé, čo budeme robiť rebrík, budeme to robiť pomocou tohto nástroja rovné čiary. Takže prvé, čo urobíme si takéto otočené Včka. Musíme, aby boli čiary teda medzi sebou rovnobežné. A druhá vec, urobíme už iba jednotlivé tieto stupienky. Keď tam zmizne tá čiara, tedy znamená aj najrovnejšia, to tak treba dávať. Dobre, aby sme mali. Druhý obrázok, urobíme si takýto dom. Dom sa bude skladať. Budeme použiť tento nástroj štvorec. Urobíme dĺžnik. Si rovnú čiaru robíme strechu. A toto je únik farby. Urobíme tu, dáme si modré teraz. Urobíme tu takto, a ešte dáme dvere, tak, tu môžeme urobiť takú prepážku, a tu urobíme ešte kľúčku. Dobre, ďalší obrázok budú takéto obdĺžniky v sebe. Zase to je tento nástroj obdĺžnik, a vždy budeme robiť menší a menší. Dobre, tento obrázok máme. Ďalší obrázok, ktorý budeme robiť, bude zase sa skladať z plných obdĺžnikov a budeme vždy používať inú modrú. Tak začnem touto tmavou. Tento ešte farebný model si zvolíme, keď klikneme na pravým tlačidlom myši. Tu si môžeme zvoliť takýto ten základný, ale teraz si dobre tento používať. Takže urobíme podstavec, urobíme stojan a teraz ešte môžeme urobiť takýto obdĺžnik na to. Menší, a teraz budeme iba meniť odtiene modrej. Takto na seba budeme iba vždy robiť iné a iné obdĺžniky. Dobre, keď to máme, dáme si tú paličku, jednu paličku, druhú paličku a túto návrh môžeme urobiť také ozdoby. Dobre, ďalší obrázok, pridáme si nový výkres, budeme robiť takú modrú príšeru, dáme si modrú farbu, dáme si kreslenie voľnou rukou, urobíme takýto oblúk a urobíme takúto vlnovku, urobíme jedno oko, druhé oko, ústa. Zoberieme túto plechovicu na výplň, vyfarbíme, zvolíme si nejaký iný odtieň modrej, slabý, tak a dáme si kreslenie voľnou rukou, tmavú farbu a urobíme oči. To vidíte, možno to oko je malé, tak pomocou gumy môžeme tie oči zväčšiť. Dobre. Ďalší obrázok, ktorý máme, budeme robiť, dáme si čiaru, tmavú farbu, urobíme 3 čiary. Teraz si zoberieme obdĺžnik, ale nie plné, ale takéto prázdne, do ňoho urobíme takéto útvary.
No už to iba domesný nástroj farba, už iba vyfarbíme podľa seba. Takže to by malo byť všetko. Toto by ste mali zvládať, na to by ste sa pripravili na písomku, ako sa to robí.